Dobrý večer, je 25. apríla roku 2017. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Ako som minulý týždeň aj včera avizoval, dnes v rámci informačnej vojny začíname nový cyklus, ktorý bude pravdepodobne na mesačnej bázi s tým, že podľa potreby to zahustíme. Ak nebude treba, tak pôjdeme takto vždy koncom okolo toho 25. V mesiaci sa vždy vrátime s týmto cyklom, ktorý sa volá Boj o planétu a mysle ľudí. Než začneme vlastne s celou reláciou, pár vecí chcem povedať na začiatok z toho dôvodu, že už vidím, jak niektorí svrbia prsty už teraz a začnú mi vypisovať nejaké hlúposti. A túto reláciu my sme sa vlastne, za chvíľku vám to aj dokážem, my sme sa týchto vecí dotkli ešte pred rokom a práve s mojím hosťom je video rok aj týždeň asi staré na YouTube. Mnohí ste to videli, ale mnohí nie, tak ja vám to potom na začiatku relácie pustím. Ide o to, že nezaoberali sme sa týmito vecami okrajovo. Niektoré veci sme ešte v Slobodnom vysielači robili s chalanmi v relácii piatok 13. Ale naozaj sme poškrabali možno povrch, proste iba nešli sme do hĺbky. Nebol v tej dobe dôvod. A dnes ale situácie, bohužiaľ alebo našťastie, uvidíme, čo ukážu nasledujúce mesiace v tomto roku, je taká, že k týmto témam sa budeme musieť teda postaviť čelom a musíme o nich rozprávať otvorene. Hlavne, čo sa týka Slovenska, samozrejme existujú desiatky tisíc ľudí na Slovensku, ktorí tejto problematike rozumejú a študujú a sledujú ju. Mnohí, ale ktorí nie sú jazykovo vybavení, sa k týmto veciam nedostanú. Teraz chcem zdôrazniť, že ani ja, ani môj host nebudeme nič tvrdiť, že niečo nejak je alebo nie je. Veci budú podložené zdrojom alebo tvrdením iných ľudí. Je na vás, čo s tou informáciou urobíte. Našou povinnosťou, hlavne mojou povinnosťou je vám informáciu priniesť. A čo už, ako si s ňou naložíte, je čiste vaša súkromná vec, ale ako som včera povedal, keď som nad touto vecou rozmýšľal, lebo s mojím hosťom sme sa o tomto bavili pred vyše rokom, o týchto veciach, ale ja som teraz som už naznal, že hovoriť o tom je menšie zlo ako mlčať, pretože tá situácia vo svete je dosť dramatická a vlastne od toho 2014 roku ono, aj keď to nie je vidno, tak ono sa to dosť rapidne teda smeruje to k nejakej zmene a ide vlastne o to, že na tú zmenu buď budete a my všetci budeme pripravení alebo nebudeme a keď nebudeme, tak a niektorí to budú môcť, budú možno znášať nepriaznivo. Či to sa tak stane alebo nestane, samozrejme ukáže čas. Informácia je tu a ako som už spomínal, naložiť s ňou budete musieť podľa vášho uváženia. Tak, toľko k tomu. Dovolte mi, aby som privítal môjho hostia, ktorým je Tomáš Hlaváč. Dobrý večer. Dobrý večer prajem všetkým poslucháčom. Ďakujem, Norbert, za pozvanie. V pohode. Tomáš robil, keď sme boli ešte v NTV, robil pre Infovojnu zahraničné spravodajstvo. Za chvíľku vám pustím vlastne to video, ktoré tam je. Sa mi zdá, že vy ste to nahovorili s Ľubom Huďom však vtedy tú správu. Áno. A Ľubo vlastne hovoril za Podestu, nie toho prekladal. Presne. Takže vlastne sa vyvíjalo ešte počas prezidentskej kampane, ktorú viedla, lebo Podesta bol vlastne šéf kampane Clintonovej a on vlastne s týmito informáciami tam vyšiel a
Dobre, tak som si vás trošku vyťahol, lebo ste boli potichu. Ja pustím, to je asi 3-minútová správa, ktorú sme my zverejnili pred teda 14. alebo 15. apríla roku 2016. A keď budete počuť Ľuba Huďa alebo Dzurindu, vyberte si, tak Ľubo vlastne prekladá toho Johna Podestu. Takže pustíme si tú ukážku. Informácie o živote mimo našej planéty sú oficiálne jedny z najkontroverznejších a zároveň najtabuizovanejších tém. Vlády sveta sa k tejto téme oficiálne pre verejnosť nevyjadrujú, hoci napríklad bezpečnostný dokument NATO, ktorý hovorí o stupni klasifikácie jeho tajných informácií, sa zmieňuje o najvyššom stupni utajenia, ktorý nesie označenie kozmický stupeň. Šéf Clintonovej volebnej kampane John Podesta minulý týždeň pre CNN povedal, že je čas skoncovať s týmto utajovaním. Americká vláda mohla urobiť oveľa lepšiu prácu pri odpovedi na úplne legitímne otázky, ktoré ľudia majú ohľadne fenoménu neidentifikovaných javov vo vzduchu. Tabu ohľadne života mimo našu planétu prelomil okrem iných aj bývalý kanadský minister obrany Paul Hellyer vo svojom interviu pre stanicu Russia Today koncom roku 2013. Povedal, že sú dôkazy o návštevách našej planéty inými civilizáciami tisícky rokov dozadu a že intenzita ich záujmu o dianie na Zemi sa zvýšila od času, keď ľudstvo vynašlo atómovú bombu. Podestov záujem o možnosti existencie mimozemského života a konšpiračných dohadov ohľadne oblasti známej ako Area 51 sú podľa CNN dobre známe. Počas pôsobenia v službách v Obamovej administratíve sa vyjadril, že jeho najväčšou chybou v roku 2014 bolo, že nezabezpečil odhalenie spisov o UFO. Podľa toho, čo som sa rozprával s tedajšou ministerkou a čo povedala sama na verejnosti, v prípade, že bude zvolená za prezidentku a dostane sa do úradu, bude žiadať federálnu vládu o čo najviac odtajnených záznamov. Myslím si, že tento záväzok chce dodržať a to isté je aj v mojom úmysle. Minulý rok sa na verejnosti objavil aj informátor tajného vesmírneho programu Corey Goode, ktorý tvrdí, že bol 20 rokov jeho účastníkom. Goode prišiel s informáciou, že ľudia v tomto programe fungujúceho minimálne od druhej svetovej vojny disponujú extrémne vyspelými technológiami, ktoré obdržali od iných civilizácií. Tvrdí zároveň, že vesmírna agentúra NASA a jej oficiálny program je len zástierka pre verejnosť. Vo svojej show na stanici ABC sa napríklad známy moderátor Jimmy Kimmel v lani Obamu opýtal, či sa niekedy ako prezident pozrel na tajné spisy, ktoré obsahujú zmienku o UFO, na čo mu Obama odpovedal: Nemôžem nič z toho zverejniť. Moderátor mu v zápätí kontroval, že prezident Clinton niečo také urobil, ale nenašiel nič. Obamová reakcia bola, že prezidenti sú v tom zmysle inštruovaní, aby tak hovorili. Podesta, bývalý riaditeľ kancelárie Bieleho domu počas prezidenta Billa Clintona, povedal, že 42. prezident raz požiadal o nejaké informácie a osobitne o tom, čo sa deje v oblasti 51. Na otázku, či existujú dôkazy mimozemského života, Podesta povedal, že ako náhle verejnosť uvidí všetky dôkazy, ktoré vláda má, bude na nej to posúdiť. Na záver vyjadril presvedčenie, že americký ľud pravdu zvládne. Pre InTV, Tomáš Hlaváč, Infovojna. Tak, to bol Tomáš Hlaváč. No a Tomáš, teraz mňa z toho videa, vlastne samozrejme asi aj poslucháčov, napadli asi dve veci. Prvá bola, prečo sa Kimmel nespýtal, že kto dával Obamovi inštrukcie. Vieme, kto mu dával inštrukcie ohľadne tohto? Nevieme, ale môžeme tušiť o tom. Dobre, k tomu sa dostaneme ešte. A druhá vec je, jak Podesta, tak aj samozrejme Hitleri sľubovali teda, že oni odhalia, keď on vyhrá, keď ona vyhrá, tak že oni odhalia všetky tieto informácie, čo sa týka Area 51 a ostatných vecí, mimozemšťanov. Myslíte si, že keby vyhrala, že by tie informácie sa dostali von? No, ja uvažujem v tom kontexte, z ktorého vychádzam jednoducho, že Clintonová a ľudia, ktorí sú s ňou spojení, reprezentujú ľudí, ktorí fakticky stoja za záležitosťami, o ktorých sa teda budeme v priebehu relácie venovať.
a tieto informácie jednoducho sú takého charakteru, že ľudia by z ich pohľadu, z pohľadu týchto ľudí, by týmito informáciami nemali disponovať. Čiže jednoducho, môj názor je na to, že Podesta tieto informácie vypustil, aby nejakým spôsobom pritiahol senzácie chtivých Američanov, čo sa možno venujú týmto záležitostiam, aby nejakým spôsobom participovali na tom a boli súčasťou kampane a nejaký segment voličov, aby pritiahli. No jasne, takže bavíme sa o tom, že toto bolo na to, aby si naťahali nejaké hlasy od tých, ktorí tie senzácie teda naháňajú, ale evidentne im to nejakým spôsobom nevyšlo. A tých Američanov asi buď podcenili, alebo precenili v tomto zmysle. Ale dobre, toľko k tomu videu. Samozrejme tie informácie sú verejne dostupné, ktoré v tom videu zazneli. No a poďme sa mi pozrieť kde začneme, lebo tá téma je taká, že ono je to dosť komplikované. Ja som nad tým rozmýšľal. Ja chcem ešte jednu vec povedať na začiatok, lebo mnohí ľudia mi písali, že aké super, že sa venujem aj takýmto veciam. Ja sa im nejak extra nevenujem, ale ja som toto povedal asi pred 3 rokmi verejne, že kde sa vlastne to vo mne zlomilo, pretože však mnohí ľudia, ktorí budú dnes počúvať, tak budú krútiť hlavami a neviem čo, budú sa uškrňať. Bol som taký istý. A ten príbeh, ktorý som ja spomínal pred tými 2-3 rokmi, bol vlastne ako sa to u mňa stalo, že predsa si nechávam tú hlavu otvorenú. V 2001, asi týždeň potom, ako padli dvojičky, ja som žil na druhej strane planéty a stretol som sa tam s takým Američanom. Ja skamarátili sme sa, rodiny a toto. No a oni chodili ku nám a tak. No a chlapík, bavíme sa 2001 rok, to znamená pred 16 rokmi. No a chlapík mi vtedy rozprával, že budú televízie, ktoré nás budú sledovať, chladnička ma bude odpočúvať, hej. A vtedy bol známy už echalon napríklad na Novom Zélande, na Južnom ostrove, že teda áno, robí sa nejaká globálna špionáž, ale nikoho v tej dobe nenapadlo, že by to bolo až v takej miere, povedzme, ako čo robí NSA za posledných, 6, 7, 8 rokov. Alebo možno to 2008, takže 9. A v tom 2001, keď on mi toto rozprával, a každý telefonát bude monitorovaný, a každá SMS-ka, a každý e-mail, a neviem čo. No a ja som sa mu rehotal. Ako niekedy skrytia, niekedy som už ani som sa nevedel aj ovolať, som mu vyprskol normálne do ksichtu, pretože bavíme sa o roku 2001, v tej dobe to bola fantasmagória, proste z hovadilosti mi rozprával. No, prešlo nejakých 7 rokov odvtedy a zrazu tie veci začali naozaj vyliezať. Začali. Však dnes už aj na Slovensku všetci viete, že Samsung vám odkúka, tieto smartelky vám samozrejme odkúkajú, čo robíte v obývačke. Dneska sú to všeobecne známe veci. A vlastne po tých 7-8 rokoch, keď začali už na západe v mainstreame vyliezať tieto veci, ja som sa začal fackať, že som ho odpálil. Proste v duchu. V duchu normálne som sa s ním kamošil, len bol som k nemu, ako by som to povedal, zhovievavý. Zhovievavo som sa k nemu choval, ale myslel som si svoje. No, ukázalo sa, bohužiaľ, že on mal pravdu. Potom samozrejme druhá otázka, no ale už vtedy, keď vlastne tieto veci vyliezli, ja už som žil v Európe, ale aj druhá otázka, ktorá samozrejme ma vtedy napadla, bola, že Krusina, odkiaľ to vedel v 2001. Ten človek. No ale tak to už je vedľajšie. Takže preto toto je iba dôvod, že prečo táto relácia. Ja
už nie som ochotný nikdy odpáliť čokoľvek len tak od pása, pretože potom sa nakoniec ukáže, že som, no a ja nie som taký, jak mainstream, že oni sa otrasú a vôbec ani sa o tom nebavia, ako ja si priznám samozrejme tú svoju zabednenosť v minulosti a takisto chyby. No a teraz celá táto téma je obrovská, je veľká. A začať niekde, a my sme sa bavili pred reláciou, že by sme začali možno niekde pri tých lietajúcich strojoch prvých, koncom teda 19. storočia a spravíme to, nebude to nič chronologické, my každú reláciu robíme jednu niť, proste prierezom histórie a samozrejme to dáme dohromady aj s vecami, ktoré sa dejú dnes. Len Tomáš, toto sa vás chcem spýtať, ako si myslíte, že pokiaľ tieto veci, ktoré mnoho už je samozrejme vylizlo na svetlo sveta, ale mnohé ešte čakajú na nejaké to oficiálne potvrdenie, čo si myslíte, ako to budú ľudia vôbec vnímať, alebo akým spôsobom budú schopní sa s tým nejak stotožniť, s týmito vecami? Ako bude to veľmi ťažká cesta, ale jednoducho tá konfrontácia s informáciami, ktorý charakter má proste koncept iného poznatkového rámca, môže mať efekt, čo je známy v psychológii alebo v psychiatrii, kognitívna dizonancia, kde jednoducho človek, ktorý je konfrontovaný s tým poznatkovým rámcom, ktorý nekorešponduje s nazeraním na svet, ktoré to individuum alebo človek má, tak má ten efekt na ňo kognitívnej dizonancie. Dobre, čo to znamená? Znamená to, že ten človek bude mať nejaké problémy, alebo nebude schopný, alebo nebude ochotný? Časť ľudí, ja som není psychológ ani psychiater, ale podľa tých laických poznatkov, ktoré ja mám, tak jednoducho tí ľudia budú bojovať s týmito informáciami a je možné odporovať týmto informáciám. Je tam efekt zosmiešňovania týchto informácií, ale to je logický proces toho, jak napríklad Arthur Schopenhauer, známy filozof, povedal, že pravda prechádza 3 fázami. Najprv je zosmiešňovaná, potom násilne odporovaná a v konečnom štádiu je akceptovaná ako samozrejmosť. Dobre, poďme sa teda pozrieť na tie lietajúce stroje. Teda koncom 19. storočia ľudia začali lietať vzducholoďami. Odkiaľ, kam, ako, čo sa dialo vlastne koncom toho 19. storočia? Koncom 19. storočia existovali tajné spoločnosti, ktoré pracovali na možnosti pokročilého cestovania vesmírom alebo časom. Len toho času nemali k dispozícii dostatočné vedecké know-how ani materiálne zabezpečenie po tejto stránke, čo sa týka technológií, ktoré by realizovali jednoducho tieto možnosti a koncepty cestovania. No a koncom tohto 19. storočia, teda ako sa vo svojich štúdiách o tom zmieňovali rôzni autori, medzi nimi napríklad Jeremy Clark, boli zaznamenané počiatky konštruovania prvých vzducholodí. A tie boli v podstate prekurzorom k neskorším, oveľa sofistikovanejším a predpracovanejším technológiám. A testovanie nimi boli toho času testované nimi boli jednoducho toho času rôzne idei a teórie ohľadne lietania a vesmírneho cestovania. A začiatkom 20. storočia boli zdokonalené koncepty ohľadne antigravitácie a vedeckých poznatkov ohľadne antigravitácie. A čo je známe je, že
tieto informácie siahajú ďaleko do nám známej histórie. 5000 rokov dozadu. Do starých sanskritských textov v starodávnej Indii a tieto texty tie čerpali ešte zo starších textov. No a jeden z týchto dokumentov je Bhagavad Gita. Bhagavad Gita bol preložený Edwinom Arnoldom v roku 1885. Edwin Arnold bol básnik, žurnalista, ktorý prekladal toho času staré texty, básne a filozofické spisy východných civilizácií. No a tento hinduistický dokument Bhagavad Gita bol súčasťou známeho diela, ktorú predpokladám, že mnohí poslucháči, ktorí sa venujú ako indickej alebo východnej filozofii, tak tento dokument Bhagavad Gita bol súčasťou diela Mahabharata. Mahabharata je staroindický epos, ktorý obsahuje filozofické verše a mytológie starých Indov. Záverečná kapitola, 18. kapitola v tejto Bhagavad Gite obsahuje verš 61, kde je jeden sanskritský výraz Yantra Rudhana, ktorý sa často prekladá ako skonštruovaný stroj. A v podstate odkazuje na kozmický stroj alebo lietajúcu mašinu. To len ako na ilustráciu. Ale teraz odbočím trošku. Rovnako napríklad v egyptskom Abidose sú staroveké obrázky alebo stavby, kde sú vygravírované, zobrazené rôzne druhy lietajúcich strojov. Ako helikoptéra, ako keď ľudia vidia tieto staré stavby a vidia v egyptských vygravírovaných stavbách helikoptéry, vzducholoď alebo lietajúci disk. Tak to je jeden ďalší prípad. No ale teraz sa teda vrátime do Indie. V roku 1864 sa narodil v Bombaji jeden sanskritský učenec, volal sa Shivkar Bapui Talpade, ktorý sa zaujímal o Vimanika Šastra. To je čo? Vimanika Šastra je staroveký hinduistický manuskript, v ktorom sa píše o spôsobe skonštruovania lietajúcich strojov. A teraz trošku zase odbočím. Vo svete existujú rôzne zaujímavé útvary, ako Pumapunku v Bolívii, Nazca, planina v Peru, Majské pyramídy, ktoré rovnako ako pyramídy v Gíze reflektujú pás Oriona. A presne sú jednoducho zosúladené geometricky s pásom Oriona. Robert Buvol napríklad. Hovoríte teraz po celej planéte. Po celej planéte. Hej. Potom môžeme neskoršie zájsť mimo planéty, kde sú ďalšie dôkazy. Uh-huh. Robert Buvol, jeden známy egyptológ, sa napríklad týmto veciam tiež venoval. Tomu zoradeniu pásu Oriona, zarovnaniu týchto pyramíd majských a v Gíze. Potom ďalšie veci sú napríklad obrazy, ktoré počas nedávnej histórie, v časovej línii 2000 rokov dozadu boli namaľované v stredoveku, v renesancii, kde sú evidentne zobrazené lietajúce objekty, ale týmto malbám sa zvlášť nevenuje pozornosť, akú by si zaslúžili. No ale teraz teda sa vrátim späť tomu Shivkarovi Talpademu,
sanskritskému učencovi, čo sa zaujímal o Vimaniku Šastra. Jeden západný učiteľ indológie, Stefan Knapp, sa pokúsil vysvetliť, čo tento Talpade robil. A podľa Knappa manuskript Vajmanika Šastra podrobne opisuje stavbu tzv. Ortuťového vortexového motora, ktorý je predchodcom dnešných iontových motorov, ktoré sa dnes vyrábajú. A používa ich v súčasnosti NASA ako jednu z viacerých pohonných jednotiek svojich oficiálnych kozmických lodí a sond. A tento Talpade študoval toho času priekopnícke práce mnohých ľudí ohľadne lietania. Jedným z nich bol aj Thomas Alva Edison, ktorý lietal tam niekde v balóne a testoval tiež nejaké svoje poznatky vedecké. No a v roku 1895 skonštruoval Šivkar Talpade bezpilotný lietajúci stroj s názvom Marucakha. A ako tento názov je odvodený zo starej hinduistickej mytológie, kde sa spomínajú nebeské lietajúce stroje a tiež dám do pozornosti, že posluchači, ktorí sa zaujímajú o indickú mytológiu, tak vedia zrejme, o čom hovorím. Tieto stroje sa nazývali Vimana. A tomuto stroju ktorý skonštruoval Talpade, sa podarilo zlietnúť do nejakej výšky 500 metrov, ale potom sa zrútil na zem. A potom ďalej sú ďalšie indické texty, ktoré sa zmieňujú o tom ortuťovom rotujúcom motore, kde napríklad indológ William Clarendon popísal detailne, ako mechanizmus takého motora funguje. Keď preložil text Samaranga Sutradhara. A v tomto texte je opísané, ako v reakcii so slnkom a zahriatím spôsobí, že latentná sila prítomná v zohriatej ortuti spôsobí rotáciu a človek sediaci v stroji, povedzme Vimana, ktorého súčasťou takýto motor je, môže letieť na obrovské vzdialenosti za enormne krátky čas. Ďalej sú tu texty Ramayana, alebo, ako som spomínal, na Mahabharata a iné védické texty, ktoré hovoria dokonca o súbojoch lietajúcich komôr, lodí alebo vozov, bohov na nebesiach. A tiež jednou zaujímavosťou je, že keď Alexander Veľký v roku 326 pred našim letopočtom urobil do Indie inváziu, tak niektoré historické zdroje uvádzajú, že tam prišlo k nejakej konfrontácii s lietajúcimi strojmi, ktoré sa potom stiahli, ale jednoducho tieto informácie kolujú v určitých historických prameňoch. Dobre, Tomáš, dáme si prestávku a máme pol. Vy ste chceli ako pesničku, ktorú ste chceli od toho Majka Spirita? Myslím, že Hľadám pravdu. Hľadám pravdu. Dobre, tak si dáme Hľadám pravdu. Pesnička je samozrejme pre všetkých, ktorí podporujú tento projekt. O nejakých 5 minút sa opäť vrátime. Tak vítajte späť do druhej časti dnešnej informačnej vojny s podtitulom Boj o planétu a myslenie ľudí. Mojím hosťom je Tomáš Hlaváč. No, bavili sme sa o tých starých textoch z Indie, no ale o všetky tieto veci vlastne koncom 19. storočia sa začali zaujímať okultisti. Aspoň ja som robil niekoľko relácií
Dotkli sme sa tohto, jak s profesorom Šafinom, tak aj s chalanmi sme robili nejaké tie okultné skupiny. A vlastne tam okolo toho 19. storočia, koncom teda toho 19. storočia, začali títo okultisti sa o tieto prakticky skoro proste historické texty a fakty zaujímať. No to budeme detailne rozoberať ďalej. Ja len chcem povedať, že ja teraz momentálne hovorím trošku pomalšie, lebo tie informácie je to široký rozsah a z toho dôvodu trošku pomalšie to vysvetľujem, aby bol čas, aby ste to poslucháči, vy aj Norbert jednoducho nejakým spôsobom dokázali spracovať. Proste Tomáš si myslí, že sme pribrzdení. No, ja som, možno niektorí z vás tiež. Za tomu sme za to vďační. Tak a tam boli tie dve skupiny, nie tá Thule a Vril, nie? Tieto spoločnosti, Thule a Vril, okultné, v podstate oni predchádzali v určitom zmysle vzostupu k moci Hitlerovi. Ale teraz ako pokračujeme ešte, ako sme skončili so starodávnou Indiou. A posunieme sa k tomu kontextu informácií v súvislosti s Hitlerom. Takže Hitler a jeho nacistický personál mali mimoriadny záujem o starobilú Indiu a Tibet a posielal na tieto územia expedície už začiatkom 30. rokov, ak nie skôr. No a nacisti získali nejaké vedecké informácie, keď prehľadávali tieto miesta, kde násilí mnohokrát obdržali staré texty z rôznych miest a kláštorov, ktoré potom boli v Nemecku preložené. A to bol potom jeden zo zdrojov technologických informácií, ktoré následne použili Nemci v rámci nimi vyvíjaného vesmírneho programu. A jeden z týchto vedcov bol doktor Viktor Schauberger, ktorý študoval antigravitačné víry vo vode. A tieto jeho štúdie boli jedným zo signifikantných prielomov popri informáciách, ktoré mali, ako som spomenul, k dispozícii tieto tajné spoločnosti, ktoré disponovali vedomosťami zo starých dokumentov. A Viktor Schauberger prišiel na to, že napríklad predmet v tvare vajca, nachádzajúci sa v nejakom valcovitom alebo inom predmete, uľahčuje udržiavať torzné pole. A pojem torzné pole sa objavil v roku 1922 na pomenovanie nejakého hypotetického fyzického poľa, ktoré je generované krútením, rotáciou priestoru, čo znamená, že torzné pole vzniká všade tam, kde dochádza k rotácii. No a tento Viktor Schauberger taktiež študoval ryby, ktoré mali schopnosť ísť proti prúdu pri pohybe, v rámci ktorého sa pohybovali len veľmi obmedzene a ten prúd ich nejakým spôsobom vtiahol. No a toto bol jedným vlastne z konceptov Viktora Schaubergera. A tento pán sa mimochodom Rakúšan, sa v roku 1934 stretol, no hádajte s kým? S druhým Rakúšanom. S druhým Rakúšanom. Ten Rakúšan sa volal Adolf Hitler
A ten Rakúšan, respektíve títo dvaja Rakúšania diskutovali o objavoch, ktoré Viktor Schauberger v tých štúdiách sa venoval. A čo Hitlera nepotešilo, bolo, že Schauberger nemal ochotu zúčastňovať sa na veciach pre vtedy vznikajúcu Tretiu ríšu. A potom na jeho nešťastie, na túto neochotu doplatil, keď nacisti v roku 1938 anektovali Rakúsko a po 39. začala druhá svetová vojna. Tak potom jednotky SS išli po Schaubergerovi a po jeho poznatkoch a patentoch. No a umiestnili ho na psychiatriu a neskôr ho nútili pracovať s Wilhelmom Messerschmittom na nejakom tekutom kvapalnom chladiacom systéme, ktorý mal byť použitý v lietadlách. Tiež ako poslucháči, ktorí sa venujú asi letectvu alebo týmto témam, vedia, že Messerschmitt bol nemecký dizajner a výrobca lietadiel. No a neskôr na Himmlerov príkaz, Himmler bol šéf SS, štátnej polície nacistickej. Takže na Himmlerov príkaz musel pracovať Schauberger v koncentračnom tábore v Mauthausene v Rakúsku. Na pokusoch s väzňami, ktorí rovnako ako on boli držaní v tomto zariadení. A títo väzni boli inžinieri, ktorí sa venovali výskumu nejakých vyšších atomových energií a potom neskôr tie ich poznatky fungovali ako základ na vývoj atomovej ponorky. No a teraz späť k tým spomínaným okultným tajným spoločnostiam. Neinfiltrovali nacisti toto Thule? Thule aj Vril v podstate oni boli pozitívne spoločnosti, aj ten zámer bol pozitívny, pretože disponovali tými okultnými vedomosťami a tie okultné vedomosti týchto tajných spoločností, a respektíve tajné spoločnosti, ktoré fungovali, tak fungovali celú históriu. Tá história ide ďaleko za Egypt, ďaleko za Indiu, ale tak k tomu sa ešte dostaneme. A boli infiltrované a ja potom neskôr vysvetlím. Len najprv by som teda chcel trošku vysvetliť, že čo boli tieto spoločnosti. Mm-hmm. Spoločnosť Thule bola, respektíve Thule, tá spoločnosť, ten pojem vychádzal z konceptu krajiny, ktorú grécko-rímski geografovia lokalizovali ďaleko na severe. A tam je jeden známy pojem Ultima Thule, o ktorom sa zmienil ešte vo svojej epickej básni Aeneid, rímsky básnik Virgil. A oficiálne sa ňou ako táto Thule považuje Škandinávia. A nacistickí mystici ju považovali za hlavné mesto starovekej Hyperboreji v oblasti blízko Grónska a Islandu.
A tieto myšlienky sú potom odvodené z predchádzajúcich špekulácií Ignáciusa Donnellyho o stratenej pevnine v Atlantiku, ktorá mala byť domovom árijskej rasy. No a túto teóriu podporoval odkazmi na staré motívy svastiky, tento Donnelly. A identifikoval to tiež s Platónovou tézou o Atlantíde, ktorú neskôr rozvinula okultistka Helena Blavatská v druhej polovici 19. storočia. No a táto spoločnosť Thule potom udržiavala úzke kontakty s teozofistami a teozofisti boli Blavatskej stúpenci. A táto spoločnosť Thule Gesellschaft bola založená v roku 1917 alebo 1918 a rovnako ako Slobodomurári a iné tajné spoločnosti je starovekým rádom, ktorý fungoval, ako som spomínal, počas dejín pod rôznymi menami. Karl Haushofer je jedna významná osobnosť, ktorá fakticky nemala tie pozitívne nejaké zámery a tam fakticky nastala tá infiltrácia tejto spoločnosti Thule. Takže Karl Haushofer, šéf Thule, bol čierny mák a neskôr bol na expedícii v Tibete, kde s ním nadviazala kontakt jedna skupina pod názvom Chimera. K tejto skupine sa potom vrátime neskôr. Možno viackrát. Haushofer bol okrem toho študentom mystika a ďalšieho okultistu Georgia Gurdjieffa, ktorý nejakým spôsobom tiež ovplyvnil tými svojimi vedomosťami Hitlera. No a neskôr sa táto spoločnosť Thule stala hlavnou okultnou silou, ktorá stála za nacistickým Nemeckom. No ale tak vy ste hovorili, že to bola dobrá spoločnosť a vlastne stala sa podporovateľom alebo súčasťou toho nacistického Nemecka práve tým, že bola infiltrovaná tá spoločnosť? Presne tak. Uh-huh. A teraz odbočím k druhej spoločnosti, ktorou bola spoločnosť Vril. Spoločnosť Vril je vnútorným kruhom spoločnosti Thule, aspoň podľa tých vedomostí, ktoré ja mám k dispozícii a ktoré som ja naštudoval. A to znamená, že sú to tí istí ľudia? Tí istí ľudia boli aj tam. Presne tak. A táto spoločnosť tiež bola založená v čase, keď bola založená aj spoločnosť Thule. Rok 1917-1918. A Vril bola teda tiež pôvodne pozitívna spoločnosť a mimochodom bola financovaná Esterházyovcami, ktorí sú považovaní, že sú pozitívna templárska rodina alebo biela šlachta. V rámci tých rôznych elít a šlachty fungujú čierna šlachta, negatívne orientovaní ľudia, tiež s okultnými vedomosťami, a potom sú pozitívni, ktorí disponujú týmito istými informáciami, ale majú tendenciu robiť nie deštruktívne veci, ale nejakým spôsobom pozitívne. Obe tieto spoločnosti Thule a Vril využívajú v rámci svojho rádu tajného mena škandinávskych bohov a bohyň ako aliasy, a v rámci toho ich vnútorného kruhu hovoria
nordickým jazykom, ktorým jej členovia podľa rôznych zdrojov hovoria na Zemi viac ako 11 000 rokov od pádu Atlantídy. No a cez spoločnosť Vril sa rozvinul neskôr nacistický vesmírny program. A informačná báza tejto skupiny Vril čerpala potom z vedomostí tých spomínaných starých spisov, o ktorých som sa zmienil, a druhý zdroj informácií bol potom autentický kontakt médií, ktoré vo Vril fungovali. Jedno médium, alebo jedno z týchto médií bola jedna mladá žena menom Mária Orsič, ktorá sa narodila v Záhrebe, a ďalšie 4 mladé dámy s menami Sigrun, Traute, Gudrun a Heike. A tieto mladé ženy sa volali Vrillerinen. Mali vlastne teda, názov bol odvodený od tej spoločnosti Vril. No a prostredníctvom telepatického kontaktu ako média cez túto Máriu Orsič, ktorá bola akoby šéfka týchto Vrillerinen, dostali od jednej frakcie podľa informácií, ktoré sú zdrojom od rôznych ľudí, ktorí fungovali, neskôršie sa k tomu dostaneme, v tajnom vesmírnom programe, od jednej frakcie, plejadianskej frakcie, ľudí z Aldebaranu. No a tieto informácie sú ale odkiaľ? Tieto informácie sú od ľudí, ktorí, neskôršie sa k tomu dostaneme, ktorí jednak participovali a mali vedomosti ohľadne týchto informácií, a časť tých informácií je verejne dostupná. Keď ľudia študujú pozadie spoločnosti Vril a týchto okultných spoločností. Takže ja hovorím, že o ľuďoch z Aldebaranu, lebo neskôršie sa dostaneme teda k tomu, že neviem, jak teraz nadviazať na to, že vo vesmíre zrejme nie sme sami. No, podľa mňa je väčší predpoklad, že nie sme sami, než sme sami. Pretože pokiaľ ja osobne sa na to pozerám tak, nikoho som nikdy nestretol a pri mojom šťastí ani nestretnem, ale keď sa zamyslíme nad veľkosťou vesmíru, myslím si, že je úplne arogantné hovoriť o tom, že sme sami. Absolútne. Najnovší nejaký výskum hovorí ja si myslím, podľa mňa to nie je zmerateľné, ale samozrejme veda operuje vždy s nejakými počtami a kvantifikáciou, a nejaké najnedávnejšie teórie hovoria o nejakých 100 triliónoch galaxiách. Takže Mária Orsič dostala od tejto jednej frakcie, ktorá pochádza z Plejád, čo je jedna hviezdokopa, o ktorej sa neskôršie budeme venovať, pretože táto frakcia vo významnej miere pomáha
pozitívnym spôsobom procesom, ktorým budú ľudia prechádzať. Dobre, bavíme sa o tom, že ona ako médium teda získala nejakým spôsobom tie psychickými schopnosťami tie informácie od týchto plejádenov. A toto tvrdila ona teda. Toto je jej výpoveď. Že... Toto je výpoveď, ktorá jej výpoveď je súčasťou vedomosti tejto okultnej spoločnosti, pretože táto okultná spoločnosť, jej základom, tá spoločnosť by nefungovala jednoducho fungovanie tej spoločnosti je životne závislé na informáciách, ktoré boli sprostredkované aj týmito médiami, týmito 5 dámami. Pretože to bol ten fundament, ten základ tých vedomostí technologického charakteru, ktoré potom viedol nemecký vesmírny program skonštruovať technológie, ktoré potom používal. Takže nacisti sa dozvedeli o týchto veciach najskôr, alebo prvú informáciu dostali práve z týchto spoločností? Podľa môjho chápania a podľa tých informácií, ktorými ja disponujem, tak časť tých vedomostí pochádzala z tých, ako som spomínal, zo starých manuskriptov indických. No dobre, ale Himmler bol posadnutý okultizmom. Hej. On vlastne založil tú frakciu Ahnenerbe SS, ktorá akože oficiálne hľadala nejaké korene Árijcov alebo niečo árijskej rasy, ale popri tom to boli vlastne archeologické expedície. Archeologické expedície? No a preto verím, že povedzme ten Himmler, keď bol posadnutý tým okultizmom, tak pravdepodobne čerpal tie informácie odtiaľ teda. Áno, to je jednoznačne. To bol vlastne pôvod zdroja tých informácií z týchto okultných spoločností. No a cez tieto všetky potrebné technologické know-how rozvinula spoločnosť Vril svoj kozmický program pod vedením Winfrieda Otta Schumana. A fakticky, keď bereme do úvahy existenciu starovekej civilizácie, o ktorej sa zmieňoval Platón a iní, a tie informácie boli samozrejme potom súčasťou starej knižnice v Alexandrii, ktorú potom Rímania vypálili a ktorú mnohí teda nevedia, ale... No, to som sa chcel práve spýtať, že či vypálili knižnicu s knihami, alebo vypálili knižnicu. Aká je teória? Ja keď operujem s informáciami a chcem mať k dispozícii nejaký široký rámec poznatkov, neviem, či by som... Mám prístroj k určitému zdroju informácií, tak neviem, či by som vypálil tie poznatky a aby ľahli popolom. No jednoducho tie informácie, ktoré kolujú, hovoria o tom, že Rímania potom ten fundament, ten základ, tie informácie, ktoré boli v Alexandrijskej knižnici, sa premiestnili neskoršie do potom o niekoľko storočí vznikajúceho Vatikánu. A k tomu sa potom neskoršie budeme venovať na základe informácií, ale môžem to aj teraz spomenúť, keď už sa venujeme
a podkladáme tieto informácie faktami. Minulý rok boli zverejnené informácie organizáciou Wikileaks Juliana Assangea a jedna zo zverejnených informácií bola charakteru e-mailovej komunikácie bývalého astronauta Edgara Mitchella so šéfom Clintonovej volebnej kampane Johnom Podestom, o ktorom ste teda v úvode relácie mali možnosť počuť. A tieto informácie, ktoré obsahujú tie zverejnené maily Wikileaks, hovoria o tom, že doktor Edgar Mitchell chcel diskutovať s pánom Podestom ohľadne určitých záležitostí, ohľadne odhalenia a voľnej energie. A mimochodom v tomto e-maile je spomenutá informácia o tom, že Vatikán zverejnil prísne tajné dokumenty, ktoré diskutujú, ale respektíve sa zmieňujú o extraterestriálnych incidentoch, ktoré sa udiali na Zemi za posledné roky. Takže to je jedna z tých informácií, keď chceme hovoriť o Alexandrijskej knižnice a informácií, ktoré disponoval Vatikán vlastne. Dobre, k Alexandrijskej knižnici sa vrátime po prestávke. Vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny, ktorá má podtitul Boj o planétu a mysle ľudí. Bavili sme sa o Alexandrijskej knižnici s Tomášom, mojím hostom je stále Tomáš Hlaváč. A vráťme sa k tým nacistom. Čo títo náckovia? No, tieto archívy napríklad, čo disponovali oddiely SS tajnej polície, tak na základe týchto archívov tento doktor Schumann takto, ešte by som sa teda vrátil k doktorovi Schumannovi. Pod vedením Otta Schumana sa v roku 1922 podarilo skonštruovať teraz nemecký trošku ten výraz je Jenseitsflugmaschine, alebo skratka je JFM, ktorý v preklade znamená stroj z iného sveta. A tento stroj išiel v podstate o motor. A jeho skonštruovanie tajili Nemci až do nejakého roku 1933 a táto spoločnosť Vril, o ktorej som sa zmienil, potom dohliadala nad vývojom ďalšieho stroja, ktorý sa volal Rundflugzeug RFZ. V roku 1937 tam bolo nejaké letecké zariadenie Arado Brandenburg. No a ďalej spoločnosť Thule v spolupráci so špeciálnou zložkou SS vyvíjala H. Gerat alebo Hauneburg, alebo mnohí ľudia, ktorí prišli do kontaktu s informáciami, čo sa týka neidentifikovaných objektov, tak ten názov tiež sa volá Haunebu. V roku 1939 bol
zdokonalený ďalší motor, ktorý sa volal Triebwerk. A tento elektromagnetický gravitačný motor, jeho srdce obsahovala zohriatá ortuť a 3 paralelné disky, ktoré rotovali v opačnom smere. Tak, jak sa spomínalo v tých starých spisoch, o ktorých som sa zmienila, ktoré hovorili o prítomnosti ortuti. Ale viete, čo je zaujímavé, že vlastne oni hovorí sa o týchto technológiách, teda, že mali rôzne, ale vo svojich vlastne v bojových strojoch, či už v lietadlách alebo v tankoch, v autách používali normálne bežné motory. Že nedostali to nikdy do tej fázy, aby sa to používalo. No, to je vlastne ten smer, že určité informácie, pretože zrejme keby k dispozícii boli iné motory, ktoré by fungovali na báze voľnej energie, čo v podstate táto ortuť a tieto technológie, ktoré vyvinuli nacisti, tak jednoducho to by malo za následok konca lobby, ktorá začiatkom 20. storočia začala fungovať a tá lobby bola petrochemický priemysel. No dobre, ale aspoň k tomu víťazstvu vo vojne by mu to určite pomohlo. No k tomu sa dostaneme neskôr. Dobre, čo svastika? No, svastika je jeden symbol, ktorý nacisti využili. Je jednoducho starodávny symbol, ktorého význam je v podstate spirituálna evolúcia. A títo nacisti ho otočili na symbol zla a deštrukcie. A toto isté v podstate robili aj v prípade, respektíve nemusí sa jednať čisto o nacistov, ale môžeme hovoriť o nejakých temných silách alebo temných okultných spoločnostiach. Tak taký prípad bol jednoducho pentagram a iné symboly v minulosti. A títo ľudia napríklad, niektorí ich volajú ilumináti a ja ich volám jednoducho syndikátom, pretože tým v podstate toto zoskupenie je, že ilumináti to je skôr nejaký taký význam, ktorý reprezentuje osvietenie. A neviem, či osvietenie je to podstatné, ktoré by týchto ľudí charakterizovali, pretože osvietenie je skôr atribútom ľudí, ktorí majú pozitívne zámery. No a tento syndikát vlastne tiež využil ďalší symbol, vševidiace oko, ktorý využili ako symbol jedného svetového poriadku a pritom pôvodný význam vševidiaceho oka je symbol zdroja. No a tento istý prípad je napríklad s bohyňou Isis, ktorú potom neskoršie z okultných dôvodov využil tento syndikát na ľudia, ktorí sú znali problematiky geopolitiky, tak budú trošku tomu rozumieť. Vznikol islamský štát. A to už potom zachádzame do geopolitických záležitostí, ale v podstate všetky tieto veci sú prepojené, pretože ľudia na to, aby pochopili súvislosti geopolitického a politického charakteru v súčasnosti by mali disponovať aj vedomosťami toho exopolitického charakteru, ktorý jednoducho
reprezentujú okultné spoločnosti a záležitosti, ktoré sa netýkajú len planéty Zem. No a kedykoľvek, aj ako v prípade tohto islamského štátu, ľudia potom podobné zneužité symboly vidia, tak si to asociujú s niečím negatívnym. A z toho dôvodu tým pádom pozitívna energia, ktorá je pôvodná energia zmyslu tých symbolov, nemôže skrz ten symbol prúdiť. No a v tom pramení okultná vojna tých, ktorí tie symboly otočili a zmanipulovali v svoj prospech. Otočili význam, otočili spôsob, akým tie symboly vnímajú obyčajní ľudia. Presne tak. Lebo dnes, keď však niekde nastriekate svastiku na stenu, tak vás zavrú. Viete, príde toto komando tohto s bielým nosom, jak sa volá, Kaliňák a zoberú vás. Rozumiete? Ale to znamená, že súčasné zákony a veľmi mudrí politici na Slovensku sú schopní vidieť do histórie do toho 33. roku, alebo možno predtým to trošku začali používať títo náckovia. Ale to, že tá svastika má tisícročnú históriu, kde sa absolútne... To už nikoho nezaujíma. Teraz si to namalujete, zavrú vás. Koniec. A tento symbol jednoducho, ten nebol len symbolom... A počkajte ešte, a to chcem povedať, a ľudia, normálni ľudia, ešte aj zatlieskajú. Aha, nácek, kresly, hákové kríže, dobre, že ho zavreli. Takto je to vnímané teraz, tá svastika. Hej. A svastika fakticky nebola atribútom len hinduistov. Jednoducho svastiku používali kmene Hopi a ďalšie civilizácie. Ja som niekde videl, dokonca aj v Rusku, v starom Rusku sa to používalo. Hej. Takže, ale teraz ešte sa vrátim k tomu konštrukčnému mechanizmu toho gravitačného motora, ktorý obsahoval tú ortuť a tie paralelné disky, ktoré rotovali v opačnom smere, a ako vodič sa ortuť v interakcii s elektrickým polom správala ako supravodič so schopnosťou izolovať to bezprostredné okolie od lokálneho gravitačného vplyvu. Ale tento gravitačný motor len izoloval od gravitácie, ale nespôsoboval levitáciu. Až potom nejak v roku 1944, ale je zrejme, že aj skorej bola skonštruovaná spomínaná Haunebu 1 až 3 s kapacitou 200 ľudí. A ďalej Vril 7 a Vril 8, ktoré boli medzihviezdne lode. A trošku odbočím tiež jedna zaujímavosť, ktoré tieto pramene okultné sa zmieňujú, je, že ľudia, ktorí sa tiež teda zaoberajú touto problematikou, tak vedia o incidente, ktorý sa v 47. roku stal v americkom Roswelli. Myslíte ten balón na počasie, ten meteorologický balón, áno. Áno. No a takýto meteorologický balón podľa týchto zdrojov padol v 36. roku v Schwarzwalde na pozemku rodiny Evy Brownovej. No a to máte odkiaľ túto informáciu? To sú tiež z týchto zdrojov okultných. Že to tam padlo u nich doma, hej? Že to tam padlo. Ako to má spojitosť s tým, že ona sa potom stala priateľkou? To už by mala byť asi záležitosť ľudí, ktorí by sa mali venovať týmto záležitostiam bližšie. A nepadli dva takéto, niekde teraz ťahám späty, ale ja som niekde
zhliadol informáciu. V LA nepadli dva takéto balóny tiež? V LA bol ďalší incident, samozrejme. Ale o tom sa nerozpráva. Ale tých incidentov bolo viacero a potom neskôršie vysvetlím, ako sa narábalo s informáciami tohoto charakteru. Lebo viete, čo mňa bude zaujímať, že to, čo padlo, ten balón, že či bol vytvorený teda niekde inde, alebo to bol nejaký náckovský stroj, ktorý bol vytvorený tu. To je tiež otázka. Viete? To je tiež otázka. Lebo niekde plno ľudí môže rozprávať o mimozemšťanoch a popri tom to môže byť technológia pozemská. Homegrown, jak sa povie v anglickom termíne. Áno, presne tak. Teraz teda postupíme ďalej ohľadne týchto informácií, čo sa týka nacistického vesmírneho programu. A tento oficiálny nacistický vesmírny program bol potom vedený ďalším človekom, ktorý sa volal Werner von Braun. A tajnejšia časť nemeckého vesmírneho programu tu viedol Hans Kammler. No a po skončení druhej svetovej vojny boli obaja títo páni v rámci operácie Paperclip presunutí do Spojených štátov, kde ich spolu s ostatnými vedcami z rôznych zložiek v rámci nacistického Nemecka vrátane SS prichýlil novo kreujúci vojensko-priemyselný komplex. No a to sa vás chcem spýtať, čo sa týka tejto operácii Sponk alebo Paperclip, kde Američania vlastne pobrali týchto vedcov nemeckých a pobrali si ich domov. Urobili toto aj Rusi? Máte o tom nejaké informácie, že či Rusi si nejakú časť tých vedcov, lebo však oni si podelili všetko nejakým spôsobom, však na tretiny. Či si zobrali aj nejakých fyzikov a iných konštruktérov a tak? Samozrejme, tak to by boli blbí asi, aby tieto mozgy nepresunuli v rámci svojho programu vesmírneho, takže určite títo ľudia, ale to nie je tak známe, ako je známa táto operácia Paperclip. Z Ruska sa veľa tých informácií neuniká. Môžeme, teraz sa pýtam, čiste teoreticky, môžeme povedať, že americký a v tej dobe sovietský vesmírny program mali základ vlastne v nejakých nemeckých štúdiách? Podľa môjho názoru americký mal jednoznačne a tie výzvedné zložky ruského vesmírneho programu určite mali informácie, čerpali aj z týchto zdrojov. Dobre, takže dobre, hovoríte, že Američania si pobrali tých vedcov, ktorí sa venovali však raketovým motorom a týmto záležitostiam a Rusáci to potom od Američanov nejakým spôsobom získali? Rusi mali svoju linku, takto ja chápem. Uh-huh. Čiže oni mali svoje výzvedné služby a Američania mali svoje výzvedné služby a takto jednoducho fungovali, ale potom to vyústilo do určitého vrcholového bodu, ktorý sa odohral začiatkom 60. rokov, keď John Fitzgerald Kennedy chcel s Rusmi vykreovať spoločný vesmírny program. Ale k tomu sa potom neskôršie budeme venovať. V ďalších reláciách. No, lebo tam nesúhlasil s tým každý, s tým, čo chcel.
čo chcel on urobiť. Dobre, ja chcem aj poslucháčom nechať nejaký priestor. Vieme to dnešnú reláciu nejakým spôsobom zhrnúť? Tak v podstate sme sa dostali do štádia a uzatvorili sme to tým, ako skončila druhá svetová vojna a títo vedci, najgeniálnejšie mozgy nacistického Nemecka, boli presunutí do Spojených štátov, kde potom participovali na novovznikajúcom vojensko-priemyselnom komplexe a čo neskoršie viedlo v rámci tohto vojenského komplexu k založeniu vesmírneho programu oficiálneho Spojených štátov a neoficiálneho programu vesmírneho, tak ako to bolo v nacistickom Nemecku. Je podľa vás je ten vojensko-priemyselný komplex v Spojených štátoch bol podľa vás založený, v tej forme, ako ho dnes poznáme, bol založený tou skupinou, ktorú vy voláte syndikát? Áno. Toto zoskupenie týchto ľudí stálo za kreovaním vojensko-priemyselného komplexu. Dobre, má podľa vás, lebo tak teraz sa vás pýtam ako redaktora zahraničného, má podľa vás vplyv tento vojensko-priemyselný komplex na politiku a vôbec vývoj politiky v Spojených štátoch? Alebo je separátne či sú oni tí, ktorí napríklad, jak toto Barry Obama vravel, že dostali inštrukcie, či to dostáva z týchto kruhov, tie inštrukcie? No keď sa pozrieme na históriu od času ukončenia druhej svetovej vojny a následného založenia bezpečnostných zložiek Spojených štátov, ako je neskôr CIA a ich programy, a na ilustráciu teda uvediem, že v rámci tejto operácie Paperclip bol premiestnený na územie Spojených štátov Josef Mengele, ktorý je mnohým známy tento človek, ktorý robil pokusy na Židoch v koncentračných táboroch a iných väzňoch. A tento človek potom pokračoval spokojne vo svojich výskumoch v Spojených štátoch a stál napríklad za vytvorením programu kontroly mysle pod názvom MK Ultra. Tak, vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny a bavíme sa stále s Tomášom Hlaváčom o boji o planétu a mysle ľudí. Telefónne číslo je 0919280472. Tí, ktorí chcete volať, a pozrieme sa na e-maily, potom ku konci relácie vám povieme, čo bude na budúce. Ale píše nám Maroš, že zdravím vás, Norbert, a v prílohe máte to, čo vy viete teraz, ale ja už som dávno zabudol. Srandujem, po prečítaní knihy, ktorú máte v prílohe, som sa dlhé obdobie s týmito skutočnosťami nevedel vyrovnať. V podstate po približne 80 stránkami z toho bolo nablvanie. Dôležitá poznámka: nie je náhoda, že vám o týchto skutočnostiach rozprával v roku 2001 kamarát práve na Novom Zélande, globálny prediktor. Oni v tejto krajine odpočívajú, dovolenkuje, teda má zázemie. Kniha v prílohe
Jej prvé tzv. Indexové nízkonákladové vydanie najprv kolovalo v Huďovej obci. Vďaka určitým kontaktom som ju čítal už v roku 2001. Paradoxne, pretože človek, ktorému ju požičali, nemal záujem ju dočítať, tak ako aj iné knihy, aby neovplyvňovali jeho názor, dnes už bohužiaľ nežije, doplatil na svoj názor a chybné rozhodnutie a odmietanie alternatívnych informácií na rakovinu. Zamýšľam sa nad tým, čo vlastne vás z Nového Zélandu privielo na Slovensko, pretože, a to myslím vážne, existuje preukazateľná informácia, že niektorí ľudia na planete dostali povel preladiť sa, preformátovať konkrétny dátum, mne známy a mnou zažitý 8. október 2003. Ešte píše, že moja prvá skúsenosť nie je jediná z UFO, je z roku 79, október, trvalo to približne 2 týždne, Bratislava, Vrakoňa, Dolné Hony. No dobre. Môžem vedieť, aká kniha to bola? Martin Herzan, Totalitní svetovláda. Poznám. Ľubovský Sus nám píše, výborne, už je najvyšší čas negatívne odozvy ignorovať. Ja len takú poznámku, že v tejto knihe je gratulácia autorovi od nášho bývalého prezidenta Rudolfa Schustera, ktorý poďakoval tomu autorovi za jeho dielo. To je v knihe? To je v knihe. Hej. Tomáš nám píše, dobrý večer páni, keď je téma aj o mimozemských civilizáciách, tak je dobre sa nazrieť aj do Biblie, aj do mytológií. V gréckej a rímskej mytológii sú opisovaní mimozemšťania ako bohovia, v Biblii aj ako anjeli. Ja som kresťan, verím, že nás stvorili mimozemšťania. Niektorí by sa pýtali, že prečo nie Boh. Boh stvoril dušu a oni telo. Všetko majú ľudia pred sebou, len nechápu. Inak však z Biblie sa mi zdá, že toto som čítal možno niekedy pred 20 rokmi, že prvý tento ani nie pilot, ale že sa zviezol, čo je zadokumentované v Biblii, bol Ezechiel. Eliáš. Eliáš po slovensky. On vlastne, to som tiež, ale to už je 20 rokov, čo som čítal, nejaký Nemec potom skonštruoval podľa Biblie to koleso, čo sa pohybovalo na všetky strany. A fungovalo to. Áno. No ale nikto to nepoužíva dnes. To sú všetky tie informácie, ktoré sú vo všetkých náboženstvách a mytológiách, ktoré sú zmienené. A problém ľudí spočíva v tom, že ľudia majú tendenciu bytosti, ktoré sú rozvinuté, ktoré majú vyššie spirituálne schopnosti pokladať za bohov. Vzhliadať? A vzhliadať k ním a miesto toho, aby ten božský potenciál ľudia hľadali samých v sebe. Však ale to sa hovorí, nie, že v každom z nás je Boh. A to myslím, že Lukáš v Biblii povedal, sa zmienil o tom. Dobre, píše nám Martin. Dík za takúto reláciu a o toto sa sám veľmi zaujímam a vnímam svet inak ako mnohí iní a vždy som nejako vnímal a som rád, že nie som sám, a kto sa o to zaujímal, ale potvrdzuje to, čo som si sám dohľadal a našiel, ale ako povedal Ján Amos Komenský, opakovanie matka múdrosti. Anna nám píše, dobrý večer, sledujem vaše relácie dlhšie, keď ste boli na SV a InTV aj teraz. Pravda, že aj pravidelne podporujem, ďakujeme. Tak ako aj iné alternatívne médiá, ktoré sledujem, či už slovenské alebo české. Proste len vraciam energiu, ktorú dostanem. Nikdy som vám nepísal a nebol moc dôvod, ale dnes vám chcem vyjadriť podporu, že ste začali, aj keď teda opatrne, s touto témou. Ja by sa ani nepovedal, že opatrne, pretože už tuto, 2015, to znamená 15 minút, to som ešte iba ja rozprával svoje hlúposti a už nám Peter píše, že chcem sa opýtať, či naozaj žila červená čiapoška a v ktorom roku zomrel Tarzan z rodu opíc a koľko rokov by mal dnes Ježiško. Noro bol Ježiško, že? Díky, Noro.
No, tak nemáš za čo, však ako v poriadku. Ja som na začiatku vravel, že si šetríte pršteky, ale evidentne človek neodolá. Ja viem, aj ja koľko razy takú vec zabijem proste, lebo nedá sa. Jednoducho to je prirodzený. Je to prirodzený proces a ľudia, keď sú konfrontovaní s tými informáciami, tak reagujú tak, jak reagujú. A problém je v tom, že ja s tým nemám problém. Jasne, tak pokiaľ to není nejaký silne ofenzívny charakter a zosmiešňujúci charakter, tak... Dobre, zoberieme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Braňo pri telefóne zo Žiliny. Ja som sa chcel opýtať hostia Tomáša, že aký on má názor na televízny seriál Votrelci dávnoveku. To je ako prvá otázka. A druhá otázka, ak sa smiem opýtať, že aké on má informácie podľa teda jeho naštudovaných všetkých vedomostí, čo sa týka pristania na mesiaci Američanmi, toho prvého pristatia. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Tak ďakujem za otázku. Ja som sledoval Votrelcov dávnoveku a tí autori tam operujú s určitými informáciami, ale tá fundamentálna báza tých informácií neobsahuje až také hmatateľné dôkazy, ku ktorým ja mám smerovanie, pretože tam aj myslím, že Erich von Däniken sa zmieňuje, ale v podstate tie informácie, ktoré sú tam obsiahnuté, tak korešpondujú s týmito záležitosťami, ale nejde to tak do hĺbky a sú tam osoby, ktoré nejakým spôsobom aj potom boli zosmiešňované. Tam jeden, myslím, nejaký taký Grék, neviem vysloviť presne to jeho meno, má takú zvláštnu natupírovanú frízúru a v tých alternatívnych médiách a potom to nejakým spôsobom zosmiešňujú, kde on sa pripisujú mu také rôzne výroky, že za všetkým stoja mimozemšťania a tak ďalej, ale je to jeden zo zdrojov, ktoré operuje s týmto charakterom informácií. A druhá otázka bola... Votrelce dávnoveku. Druhá otázka bola Apollo, vlastne program Apollo. Pristáte na mesiaci. Že či bol reálny? Čo si myslíte o tom? Bol podľa mojich informácií reálny. Áno, bol reálny, ale ďalšie informácie sú a o nich sa zmienime teda v ďalších informáciách, pretože v ďalších reláciách. Pretože Apollo bol oficiálny program NASA a my budeme operovať s informáciami, ktoré hovoria o informáciách z oblasti neoficiálneho programu a respektíve tajného vesmírneho programu, ktorý má názov, neskôršie sa k nemu dostaneme, Solar Warden alebo Solárna stráž. A za týmto programom neskôršie teda stál Hans Kemmler. A Hans Kemmler, ako som spomínal, viedol tajný vesmírny program v nacistickom Nemecku. To, čo vlastne viedol Braun, ale on viedol tú tajnú časť. Presne, oni boli presunutí. Braun, oficiálny program nacistický, bol základom kreovania NASY. Kemmlerov nacistický tajný program bol základom kreovania zložky známe ako Solar Warden alebo Solárna stráž. Dobre, poďme sa pozrieť. Dominik nám píše, na vašu úvahu moja myšlienka nie je otázka kde, ale kedy.
Pred 5 miliardami rokmi v našej sústave nebolo ani Slnko, teraz je tu niekoľko planét a na minimálne jednej je život. Ak by pred vznikom našej slnečnej sústavy leteli mimozemšťania, tak by nenašli nič. Ale teraz, neviem, čo tým chcel povedať. Ešte poslal nám posluchač linky o utajovaném pozadí sveta, nadvláde mocných a nebezpečných okolo nás, doktor Rauni Kelde, alebo teda doktorka Rauni Kelde. Bavili sme sa o nej práve pred reláciou, pretože sme videli, a ja som videl nejaké to video s ňou, a ja som nevedel, a Tomáš mi hovoril, že zomrela. Uh-huh. Kedy zomrela? Myslím, že pred 2 rokmi. Pred 2 rokmi? To som ani nevedel. Ja som niekde, a teraz neviem, či to je u nás, alebo niekde na YouTube som videl nejaké video, buď s českými, alebo slovenskými titulkami, ale niekde je nejaké video s ňou, tak si to nájdete. Píše nám Richard, že ahojte príkopníci, dobre na začiatok múdra slováč uši na stopkách, ako to je možné, veď Vatikán a Plavčan učebnice hovoria iné. V českej prime Zoom už bežne behajú IT po obrazovke. Nikolaj Kozirev, život ako ho poznáme na Zemi, vzniká prednostne tam, kde pôsobia na gravitáciu krútiace sa energie torzných polí a sú splnené podmienky ako voda, uhlík a tak ďalej, takže planét, na ktorých môže existovať život podobných nášmu, je ich viac ako piesku na Zemi. Prišiel na to v Stalinovom gulagu, keď sledoval presne, ako sa vyvíjajú a rastli viac jedným smerom. Na hviezdy sa pozeral cez zatvorený teleskop a ich polohu presne určoval meraním vyžarovanej energie torzných polí. Máte strašne ťažkú úlohu, ja to poznám veľmi dobre už roky, učebnice píšu učebnice píšu Židia, tam je pointa a nikto to nesmie zmeniť. Nemusíte to zverejniť, aby som nekafral do rečí. Toto musí ísť v pohode, ale častejšie čas sa kráti. Aldebaran už vybuchol dávno a červený avatar záblesk z výbuchu sa blíži k Zemi asi o 10 rokov cirka. Všetko, čo zatiaľ bolo povedané, je dobré, veľmi opatrne. Ja by som aj pritvrdil, píše Richard. A možno by aj Tomáš pritvrdil, ale ja ho držím ho pri zemi z toho dôvodu. Ja neviem, že v ďalších reláciách už, keď sa dostaneme aj k súčasnosti, že budúcu reláciu si zoberieme, vlastne pozrieme sa na Eisenhowera, pozrieme sa na Kennedyho a na týchto fešákov, na Kennedyho, čo robil tesne po vojne v Nemecku a tak ďalej. Takže my sa postupne samozrejme dostaneme k tomuto, dostane sa k Antarktíde a k Nemcom, kam utekali. Dostaneme sa aj k tomu, že na Antarktíde je vlastne od 2001. alebo 2001. z amerických univerzít tam niečo tam kutru dolujú tam, ale dostaneme sa samozrejme aj k týmto informáciám, aj k tomu, že kto, prečo a dokedy bude chcieť sedieť na tomto, pretože toto odhalenie zase bude závisieť na tom, ako sa bude svet vyvíjať. Martin píše, no pre mnohých je to asi veľký guláš, lebo skákali sme sprava doľava v storočiach, ktorých 1000 rokov hore dolo, ale inak sa to ani nedá vysvetľovať veľmi. To by musel ideálne dať na raz od začiatku po koniec týždeň v kuse. Neuznávam fašizmus, ale keby nebolo Mengelova, tak naše zdravotníctvo je o pár 10 ročí nazad. Aj keď tie obete neboli len Židia, to boli všetci nepohodlní systému, ktorí boli zajatí. A ja neviem, či by som Mengelova zrovna nejakým spôsobom vyzdvihoval. Svetla nám píše, dobrý večer, pozdravujem vás, veľmi zaujímavé vysielanie, na ktoré som sa tešila, no prosím vás, povedzte svojmu hostovi, nech sa trochu preberie, lebo pri jeho rozprávaní zaspím, ináč nič zlom. Ďakujem. Ďakujem za pripomienku. Budem sa snažiť, no. Treba asi rýchlejšie rozprávať.
Peter píše, že pekný večer, výborná relácia, výborný host, viac takýchto monotematických relácií, vďaka. A však áno a nie, však ja tieto relácie, nie je moja šálka kávy, určite nie, ale ako súčasť vlastne toho, čo robíme, toto musí odznieť, lebo myslím si, že 2017 rok je už akurát tak čas na to, aby sa tieto veci odvysielali. Jana nám píše, že Ezechiel ako prvý popisuje lietajúcu loď. Je to, čo ste, pán Noro, popisoval, čo zostrojil ten Nemec podľa popisu v Biblii. Eliáš, prorok, bol ako prvý, ktorý bol vzatý na nebesia a svojmu nástupcovi Eliášovi vysvetľuje, aby za ním nechodil, že je to o život, parafrázujem, keďže sa pravdepodobne jednalo o zážehový motor. Píše nám Honza. Z Biblie Eliáš, toto ešte píše, cituje, že ak uvidíš, ak budem od teba braný, stane sa ti to isté. No dobre. Pozrieme sa ešte do druhej. Aha, toto je, že mimo reláciu. Dobre, tak práve k tomu Schaubergerovi. No a Marta nám píše v dnešnej infovone mávam lucidné sny a tiež zažívam tie lietajúce vzducholode a rôzne telesa, celý ten výjav je mimoriadne živý a farebný. Viem pri tom, že tú scenériu vidím ako nezaujatý pozorovateľ. Neviem však, čo to celé znamená. Toto mávam aj ja. No, že dobre, máme 5 minút. Lucidné sny. Lucidný sen je čo? Je to, keď ja poviem poslucháčovi, že nesnívaj, ak nespíš? Nie, lucidný sen je, a môžu ma teda opraviť poslucháči, ktorí sa tomu rozumejú, ale to, čo ja chápem, je, že lucidný sen znamená to, že v tom sne si uvedomujete, že snívate. A ja tiež som teda mal zážitky, že dokážem letím a dokážem kontrolovať výšku, zostupovanie a všetky tieto a čo vidíte v tých... Príde sa, mňa to... Vidím krajinu. Krajinu. Ja mám jeden veľký problém, že ja ako dieťa a ako v puberte ja som sníval však každú noc a od tej doby, jak som sa oženil, ja neverím, že nesnívam, ale ja si nič nepamätám. Proste v dospelosti ja asi možno 2-krát do roka, ak si spomeniem, že sa mi niečo snívalo, inak nič. Normálne, že prázdno. A teraz je otázka, či nesnívam, alebo si to iba nepamätám. Asi to druhé, ale to skôr tieto veci asi budú vedieť kvalifikovanejší ľudia zodpovedať, ktorí by potom mohli participovať na relácii. Už vidím, že už niekto mi napíše nejaký niečo a rozoberie moju osobnosť. Zase až taký komplikovaný nie som. No, poslucháč poslal tiež link na video, že Rauni Kilde zomrela pravdepodobne zavraždená rakovinovou zbraňou. Hej, je to jedna z možností. Dobre, ešte ideme rýchlo. Zuzana nám píše, dobrý večer, na Votrielci dávnoveku a pristane na mesiaci som sa tiež chcela opýtať, ale nedávno bola niekde správa, že režisér, ktorý mal na starosti zábery z pristania na mesiaci, vraj pred smrťou povedal, že to boli štúdiové zábery. Tak neviem, či aj to o pristání na mesiac bol podvod. Ďalšia vec je, že vychádzajú na povrch veci, že vraj celý zemský obal sa zatiaľ nepodarilo dostať. Že vraj celý zemský obal sa zatiaľ nepodarilo dostať. Prečo, ak vtedy,
vedeli pristať na mesiaci sa už viac nepohli ani o milimeter. Ešte sa chcem opýtať, či pozná hostia Georgia Cavasilasa a čo si myslí o jeho výrokoch? Alebo Georga Cavasilasa. Áno, poznám Georgia Cavasilasa. A k tej téme pristátia na mesiaci, tak poslucháčka. Áno, Zuzana. Zuzana sa zrejme zmieňuje o Stanleymu Kubrickovi. Ja neviem, v akom kontexte tento výrok povedal a akým spôsobom boli, ak je to pravda, použité tieto zábery, pretože určité zábery sú použité na to, aby boli vyfabrikované, aby išli v línii určitého príbehu, čo je jedna možnosť, a druhá možnosť, čiže oficiálneho príbehu. A druhá možnosť, druhá vec teda, je, že Stanley Kubrick natočil v roku 1969, myslím, Vesmírnu Odyseu 2001, kde ak ľudia videli tento film a dekodovali si ho, tak pochopia odkaz, ktorý Stanley Kubrick v tomto filme dal. A ten odkaz bol práve o fungovaní tajného vesmírneho programu. A čo je zaujímavá vec, v súvislosti so Stanley Kubrickom, je, že Stanley Kubrick a jeho posledný film, ktorý nakrútil, sa volal Doširoka zatvorené oči. A ja som sa tak usmial, keď som videl ten slovenský preklad, ktorý išiel v línii toho, že je to nejaký spôsob erotického filmu a ten názov bol Spálená túžba alebo Spálená touha. A ten originálny názov je Eyes Wide Shut. Uh-huh. A Stanley Kubrick v podstate v tomto filme demaskoval okultné rituály členov syndikátu. A tento pán, Stanley Kubrick, zomrel 666 dní pred dátumom 1.1.2001. 2001 Vesmírna Odysea, 2001 úmrtie. Teda 666 dní. A ja som si to minule, lebo je taký date calculator na internete, kde som si zadal dátum jeho smrti a porovnal, tam je výstup, kde môžete zadať určitý konkrétny dátum a konečný dátum a časové rozmedzie dátumu jeho smrti a dátumu 1.1.2001 bez pracovných dní, teda komplet 7 dní, je presne číslo 666. Je to len tak na ilustráciu. Dobre, ešte musíme na záver, ja chcem pripomenúť, lebo viem, že aj v alternatíve a zosmiešne sa alternatíva týmito rôznymi dátumami a číslami a numerológiou a neviem čím, ale tu ani nejde o to, keď sa naozaj na to pozriete akože poriadne, tak nie, že alternatíva si vymýšľa nejaké čísla, teda že 666 dní a toto, lenže práve títo ľudia, ten, čo vy voláte syndikát, sú posadnutí číslami, symbolmi a týmito vecami a normálne máte to pred očami celý život, niektoré veci a nevnímate to. Oni sú tým posadnutí, to musí to byť, a keď náhodou niekto sa do toho začne rýpať, tak okamžite je samozrejme zosmiešňovaný. Posledná otázka. Šimon sa pýta, čo hovorí váš host na jezuitov, ale tak asi na to sa pozrieme v ďalších reláciách. To je ďalšia veľmi zaujímavá téma, ale ešte tá
poslucháč alebo poslucháčka tam spomenula Georgea Cavasilasa. Áno, George Cavasilas je, ja som sledoval jeho výroky a vyjadrenia. On mal nejaké kontakty tiež a zážitky s ľuďmi z iných svetov, takže George Cavasilas a korešponduje to s viacerými vyjadreniami ľudí, ktorých spomenieme neskôr v ďalších reláciách. Dobre, na budúci mesiac si dáme teda povojnové roky a pozrieme sa teda na Roosevelta, Kennedyho a ostatných fešákov a určite sa pozrieme aj na vesmírny program. Tomáš, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a poslucháčom prajem príjemnú dobrú noc a teším sa na budúce. Hlavne aj za to, že ste ochotní riskovať vlastne zosmiešňovanie, čo asi určite príde, ale nič si z toho nerobte. Horšie veci sa stávajú. Poslucháčom ďakujem veľmi pekne za pozornosť, informáciu si naložte ako chcete, ako som vám aj povedal. Určite niektorí si začnete veci dohľadávať, čo je samozrejme bolo cieľom toho, aby sme my vám nasadili chrobáka do hlavy a pozreli ste sa na to sami v kľude, pretože naozaj my vlastne, čo sme mali dnes nachystané, tak sme stihli polovičku. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za podporu a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.